Vitajte na prezentácii Talk Fusion, jednej z najvýznamnejších príležitostí všetkých čias. Mark Zuckerberg z Facebook povedal: ak ponúknete užívateľom internetu nejaký produkt a kúpi si ho veľa klientov, máte zaručene miliónový obchod. A tak vám dnes umožníme byť pri takomto obchode. Talk Fusion je jednoduchý a ľahko duplicitný, že vám umožní i hneď po skončení prezentácie začať a zarábať. Čo môžete očakávať v nasledujúcich minútach? Podnik, ktorý už po 3 rokoch existencie znamená špičku v oblasti videokomunikácie. Produkty, ktoré sa stanú novou prevratnou webgeneráciou. Marketingový plán, ktorý vypláca najvyššie provízie v branži. Pasívny príjem, aký je tu možné dosiahnuť už za pár mesiacov, že nebudete musieť viac pracovať, ak nebudete chcieť. Predstavíme vám Global Cash Card, peňažnú kartu, na ktorú Talk Fusion okamžite vypláca provízie. Áno, počuli ste dobre. Okamžite. To znamená vždy, ak vy alebo niektorý z vašich partnerov uskutoční predaj, Talk Fusion okamžite realizuje platbu na vaše konto. Za pár sekúnd si môžete vyzdvihnúť províziu prostredníctvom Global Cash Card z viac než 1 milióna bankomatov na svete. Pozrime sa teraz, o aký trh sa tu jedná. Videokomunikácia je najrýchlejšie expandujúci trh na svete. Cisco System predpovedá, že v roku 2013 bude cirka 90% celkovej internetovej prevádzky vo forme videa. Dnes sa posiela cirka 40 miliárd e-mailov denne. Neustále niekoho informujeme alebo inšpirujeme, alebo sa jednoducho iba zabávame. V konečnom dôsledku video e-mail môže byť až 8-krát účinnejší ako klasický e-mail. Čo myslíte? Je to dostatočne veľký trh, keď každý využije toto médium hneď niekoľkokrát denne? Teraz si určite položíte otázku, či je vhodný čas začať s týmto výnimočným obchodným nápadom. Tak si predstavte, že by McDonald's začínal len teraz a vy by ste dostali možnosť byť pri tom. Prijali by ste to? Samozrejme, kto nie? Odmietli by ste na základe dnešných vedomostí podiel v Microsofte, keby 99 ľudí zo 100 nikdy nepočulo o Windows? No určite nie. Práve teraz máte takúto možnosť spoznať revolučnú obchodnú myšlienku. Umenie však bude nepremárniť ju. Pozrime sa teraz na firmu Talk Fusion bližšie. Bola založená v júli 2007 Bobom Rainom, ktorý má za sebou 20-ročné skúsenosti v oblasti sieťového marketingu a sietí. Podporu Bobovi dáva tím vysoko kvalifikovaných spolupracovníkov a expertov od vývojárov, programátorov, grafikov, marketingových pracovníkov a mnohých ďalších z rôznych oblastí. Hlavné sídlo sa nachádza v Tampe na Floride v USA, s pobočkou v Mumbai v Indii. Firma je právom hrdá, že pôsobí už vo viac ako 100 krajinách na svete. Popri tom je Talk Fusion členom dvoch najväčších asociácií DSA a DSEI v oblasti network marketingových sietí. Talk Fusion ponúka okrem video e-mailov 7 ďalších produktov, ako je napríklad videoportál, kde zdieľate svoje video až s 200 rôznymi sociálnymi sieťami. Ďalej je tu videoautorespondent, kde máte možnosť automatickej videoodpovede. Videokonferencie, kde tvárou v tvár, online, komunikujete až s 15 účastníkmi naraz. Video e-mail abonent, videoblog, Fusion Wall, prvá trojdimenzionálna sieť na svete a teraz nové Video Live Broadcast. Realizujete live online prezentácie s neobmedzeným množstvom účastníkov. Jednoducho, efektívne a svetovo. Náš hlavný produkt, video e-mail, je tak jednoducho zostaviteľný, že ho zvládnete iba 3 klikmi. Najskôr si zvolíte dizajn a video, ktoré môžete vložiť aj z vášho PC, kamery alebo telefónu, alebo nahráte jednoducho pomocou webkamery. Nakoniec vložíte text, adresáta a odošlete. Máte možnosť urobiť si adresár a zaslať video e-mail hneď niekoľkým adresátom naraz. Za pár sekúnd máte zostavený a odoslaný jedinečný video e-mail. Je to veľmi jednoduché, výhodné a efektívne. V Talk Fusion máte možnosť výberu z viac ako 500 rôznych dizajnerských predloh vo viacerých jazykoch, ktoré neustále pribúdajú.
TalkFusion pre vás vyrobí vašu súkromnú osobnú predlohu presne podľa vášho návrhu, či už pre osobné alebo pracovné využitie. A to všetko bezplatne. Prečo nemôžu video e-maily v budúcnosti upadnúť do zabudnutia? Celkom jednoduchá odpoveď. Pretože s týmto médiom dosiahnete vyššiu efektivitu ako s klasickým e-mailom. Každý internetový užívateľ odošle v priemere 13 e-mailov týždenne. Dnes sa odosiela cirka 40 miliárd e-mailov denne. S video e-mailom môže byť pre živnostníkov, podnikateľov, sieťových pracovníkov, manažérov, pracovníkov klientského servisu a mnohých ďalších komunikácia až 8-krát efektívnejšia, informatívnejšia a vzrušujúcejšia. Že pre koho? Video e-mail produkt je určený úplne pre každého. Je tu miliardový trh a jedinečná obchodná myšlienka a príležitosť. TalkFusion ponúka novú generáciu v oblasti videokonferencií. Až 15 účastníkov tvárov v tvár so zvukom a obrazom naživo kdekoľvek na svete pre podnikateľské ako aj súkromné účely. Ešte nikdy neboli rodinné stretnutia tak zábavné. Šetrite čas a peniaze, prezentujte fólie, videozáznamy, hovorte s viacerými prezentujúcimi, četujte alebo jednoducho zdieľajte viac činností naraz na obrazovke. Ďalším top produktom je live broadcasting, to je online videozáznam. Robte prezentáciu kdekoľvek na svete, akýkoľvek čas a pre neobmedzené publikum. Toto je skutočná optimalizácia času a komunikácie. Jednoducho, efektívne, online. Upravte si pozadie vašimi farbami, firemným logom, vložte si banery, zostavte si vlastnú prezentáciu a usporiadajte online seminár, alebo ako hovoria networkery, webinár s neobmedzeným počtom účastníkov. Ďalším neoceniteľným pomocníkom je e-abonent, ktorý automaticky zachytí pre vás viac obchodných príležitostí, umožňuje návštevníkom vašich stránok pridať svoj e-mail do vášho mailing listu. Video autorespondent umožňuje okamžité a automatické sledovanie videa. Využite a vytvorte si trvalý vzťah prostredníctvom automatického sledovania vašich osobných alebo obchodných videospráv. Tieto dva produkty sú váš špeciálny obchodný tím, ktorý pre vás pracuje non-stop. Teraz vám ukážeme, ako jednoducho z domu, priamo od stola, môžete vybudovať svoj vlastný biznis. Bez nutnosti povinného pravidelného nákupu výrobkov, bez nutnosti neustáleho cestovania na školenia, bez zloženia akejkoľvek kaucie alebo poplatku, bez minimálnych mesačných obratov. Predstavíme vám niečo úžasné. Celosvetovo prvý, okamžite vyplácajúci marketingový plán. Ak máte dvoch priamych obchodných partnerov, máte možnosť až 6 rôznych možností príjmu. Štartovací bonus, bronzový bonus, tímové provízie, podielovo-obratový bonus, rastový bonus a vedúci podiel. Iba za jednorazovú nízku investíciu $250, čo je dnes cirka 180 eur, a $35, cirka 25 eur mesačný paušál, môžete naštartovať vašu obchodnú kariéru a finančnú nezávislosť. Obdržíte executive balík s 8 produktmi TalkFusion. Máte možnosť zriadenia až 5 užívateľských účtov, 20-minútovú dobu videozáznamu, bezplatných viac ako 500 grafických predloh pozadí, jednu predlohu profesionálne spracovanú presne podľa vašich vlastných požiadaviek. Pri Elite balíku máte možnosť až 15 užívateľských účtov a 2 dizajnové predlohy, ktoré TalkFusion zhotoví extra pre vás. Dokonca TalkFusion vlastné logo nahradí vaším. Fantastické, čo poviete? Ďalšou prednosťou Elite balíka pre obchodných partnerov je, že máte k dispozícii hneď 3 biznis centrá a vyplatený trojnásobný štartovací bonus. Každý nový partner obdrží ihneď tímový bonus a váš sponzor dostáva okamžite bronzový bonus.
S mesačným paušálom $35 zostávajú všetky 3 biznis centra aktívne. Takto máte možnosť zarobiť až $50,000 týždenne na každé biznis centrum. Spoločnosť TalkFusion má riešenie pre každého. Zostavila jedinečný promoštartovací balík, ktorý je určený pre užívateľov len na zasielanie video e-mailov. Samozrejmosťou je zdieľanie videí so sociálnymi sieťami, 20-minútový videozáznam, k dispozícii sú všetky dizajnové predlohy. Čo poviete? Neodolateľne, jednoduché a dostupné riešenie pre každého? Začnite svoju kariéru v TalkFusion a zaregistrujte sa cez link svojho doporučiteľa. TalkFusion má binárny marketingový plán, čo znamená, že má 2 obchodné vetvy. Registrujte svojich obchodných partnerov jedného vľavo a jedného vpravo. To je vždy základom k dosiahnutiu tímovej provízie. Ďalší klienti budú dosadení ďalej pod vašich partnerov, ktorí z toho budú tiež profitovať a tí budú potom predstavovať silu vášho tímu. Môj tip? Začnite rovno s Elite balíkom. Tým sa automaticky kvalifikujete a uzavriete svoj prvý cyklus a obdržíte prvú províziu na vašu Global Cash Card. Na nasledujúcich fóliách vám predstavíme prvé 3 bonusy. Najskôr štartovací bonus. Tento bonus vo výške $20 dostanete vždy, keď zaregistrujete nového partnera alebo klienta. Bronzový bonus dosiahnete vtedy, keď váš priamy partner má partnera vpravo i vľavo. Tento bonus je tiež vo výške $20. Ďalší bonus, ktorý dostanete, sú tímové provízie. Vždy, keď sa do vašej organizácie zaregistruje nový klient alebo partner, získavate body. Keď sa zaregistruje Elite partner alebo klient, dostávate 300 bodov. Je jedno, či ste ho registrovali vy alebo nie. Tieto body získavate z akejkoľvek hĺbky vašej organizácie. Z mesačných paušálov vašich klientov a partnerov získavate 20 bodov. Vždy, keď dosiahnete vľavo i vpravo 100 bodov, získavate tímový bonus vo výške $25. Ukážeme vám to teraz v príklade. Vpravo na obrázku vidíte 3 partnerov, ktorí si zvolili Elite balík. Vpravo vám bolo odpočítaných 300 bodov, zostatok vľavo je 20 bodov a vpravo 340 bodov. Získavate 3-krát tímový bonus po $25, spolu $75. Čiastku $710 môžete zarobiť iba s 2 priamými partnermi a 12 tímovými partnermi. K tomu ďalšie 3 bonusy. Dostanete štartovací bonus $60, krát 2 je $120. Potom dostávate tímovú províziu vo výške $25, krát 22 je $550. K tomu bronzový bonus $40 a tým sa dostávame k čiastke $710, a to iba s 2 priamými a 12 tímovými partnermi. Samozrejme chcete určite vedieť, akým spôsobom sa dostanete k svojim peniazom. Ako celosvetovo prvá network firma vypláca provízie okamžite. Zaregistrujete klienta alebo partnera a o pár sekúnd máte províziu k dispozícii na už spomínanej Global Cash Card. Túto si hneď po registrácii môžete bezplatne objednať v back office. Približne do 5 až 10 dní vám bude doručená. Potom si môžete províziu buď previesť na váš účet, alebo vybrať v hotovosti z viac ako 1 milióna bankomatov na svete. Len si predstavte, aký povznášajúci pocit to môže byť, každý deň byť odmenený za svoju prácu. Predstavte si, aké by to bolo dostávať peniaze, keď preto ani nič neurobíte, alebo ste jednoducho na dovolenke. TalkFusion, toto môže byť čoskoro skutočnosťou. V jednom sme si ale istí. Ešte nikdy nebolo ľahšie zarábať peniaze ako teraz v TalkFusion. Myslím, že ste práve spoznali revolučný obchod. Teraz je len na vás, ako sa k tomu postavíte. Môj tip? Začnite ešte dnes. Odporúčajte svojim známym, priateľom, obchodným partnerom tento unikátny biznis a už zajtra majte zarobené peniaze. Prajeme vám pritom super štart a veľa úspechov.